No. Ideme prevliekať kužel ochranný a robiť uzol. Ten, ktorý používame my. Takže normálne klasicky sa to prevlečie. Tak. A necháme si cca 40 cm na naviazanie magnetu. Približne 40, na polovicu 20, dajme tomu. Takže prevlečieme cez oko. Spravíme ľahký úzol. Tak, ale nedoťahujeme na fest, lebo ešte ho podvliekame toto oko popod magnet. No a teraz sa to celé podoťahuje. Takto nejak by to malo vypadať. No a z tohto sa vám teda magnet nevyvleče. Teraz tam nastochný kužel. Ochranný. Ochranný kužel. No, podarilo sa. Tak. Tak. A je vnútri. Perfektné. A môžete si ho poistiť ešte tak, ten kužel, aby sa vám nezvliekal nejakými dvomi ľahkými uzlami, ktoré už v tomto prípade dotiahnete na fest. Prevyšujúci prečnievajúce láno kľudne buď sa dá zlepiť s týmto dlhým koncom, páskou, alebo jednoducho len zastrihnúť a zataviť. No, a magnet na MDD je pripravený. Lov sa uskutoční 1.6. v Šali. Tešíme sa na vás. A ešte prezentácia na kľúčikoch. Sila magnetu. No, treba takto zväzok kľúčov. Položíme na stôl. Takže nadrží. decka s kľudom môžu aj takto veľký zväzok kľúčov vytiahnuť z vody.